Ahojte prázdmaňaci, pokračujeme ďalším videom nášho seriálu o dátach a data science. A mojím hosťom je Zuzka Čepcová. Zuzka, vítaj. Ahoj. Zuzka je Customer Experience konzultant zo spoločnosti Data Concept, s ktorými sa dneska rozprávame. Takže poďme sa teraz rozprávať trošku o automatizácii. To je taká téma, ktorá sa v e-commerce dosť často posledné roky začína skloňovať, ale veľa ľudí možno ani nevie, čo presne to znamená. Keby si mohla možno trošku majiteľom, marketerom, e-shopov vysvetliť, čo to vlastne je a ako s tým možno začať pracovať. Jasné. Automatizáciu môžeme chápať ako nejaký súbor procesov. A čo vlastne dosiahneme tou automatizáciou a aký je možno rozdiel v automatizovanej kampani oproti tým kampaniám, na ktoré sme zvyknutí. Tak keď hovoríme o marketingovej komunikácii a tvorbe kampaní, tak väčšinou poznáme ten taký prístup, že stanovím si cieľovú skupinu, vyberám si nejakú kreatívu, budget si naplánujem, timing. A na ten môj segment, na ktorý chcem cieliť, púšťam kampaň. To znamená, že každý v tom segmente uvidí tú istú reklamu, uvidí ju v tom istom čase, príde na ten istý web a podobne. Kdežto tá automatizácia mi umožňuje komunikovať na individuálneho zákazníka. Tu prichádzame aj k tej takej personalizovanejšej časti komunikácie, čo ide ruka v ruke s automatizáciou. A viem nastaviť napríklad aj časovanie tej kampani podľa preferencií zákazníka. Čiže tá automatizácia vychádza z schopnosti poznať zákazníka individuálneho, schopnosti odčítať jeho potreby, jeho preferencie na základe toho, že skúmam jeho správanie a následne tie kampane automatizovať tak, že ich viem spustiť na základe interakcie napríklad zákazníka. Možno keď si to dáme na nejakom príklade, príde zákazník na stránku, ja viem merať, čo on robí a asi najpopulárnejšia a najznámejšia kampaň býva opustený košík. Ja viem odmerať, aké produkty si pridal do košíka a keď opustí stránku bez nakúpenia, ja mu pošlem nejaký komunikačný výstup. Ten komunikačný výstup môže byť e-mail, reklama a podobne. A tu vidíme hlavne to, že to načasovanie tej kampane je individuálne na úroveň zákazníka. Čiže nepošlem e-mail pondelok o 3. všetkým, ale na tohto jedného zákazníka pošlom e-mail vtedy, keď jemu to dáva najväčší zmysel. A máme radi takú vetu, ktorou to opisujeme, že vďaka tej automatizácii máme schopnosť komunikovať v správnom čase na správneho zákazníka, správny obsah, správny kanál, správna cena. Mhm. Dobre, keby som chcel začať na tom pracovať, vôbec som majiteľ e-shopu a viem, že teda je to potrebné, alebo chápem teda ten kontext v mysle tej ziskovosti vôbec toho e-shopu, tak čo by si odporúčal vlastne ako to celé uchopiť, ako s tým začať vôbec pracovať? Pre veľa spoločností je to taký strašiak, že majú pocit, že je to zrazu niečo veľmi komplikované a niečo, čo bude vyžadovať veľa úsilia, veľa práce a vnímajú to ako taký ucelený proces a že zo dňa na deň musia automatizovať všetko, keď už začnú. Ale ja to vnímam úplne inak, že netreba sa toho báť a netreba to vnímať takto komplexne. Vždy sa dá vybrať nejaký jeden úkon, ktorý si vieme otestovať a automatizovať jeden proces. Vieme si povedať, že skúsime jednu kampaň, ktorú robíme automatizovane a na tej si otestujeme ad jedna, akú budeme mať návratnosť investícií. Veľká výhoda týchto automatizovaných riešení je v tom, že sú dlhodobé. To znamená, že keď ja naplánujem jednu kampaň, ja ju viem už rok nechať pustenú alebo aj roky a viem na nej generovať zisk. Čiže možno aj to úsilie, ktoré je na začiatku trošku vyššie, viem veľmi pekne potom zúročiť a viem si už potom sledovať výsledky, že OK, automatizoval som jednu kampaň, ako bol príklad opustený košík, dáva mi to zmysel, mám otestované, že mi to prináša peniaze a viem sa posunúť o krok ďalej. Viem zautomatizovať možno aj offline prostredie môjho podnikania. A takto po kúskoch sa firma dokáže dostať do už veľmi komplexných riešení tej automatizácie. Čiže začiatok možno je vybrať si jednu kampaň, pozrieť sa, aké dáta, čo chcem dosiahnuť touto kampaňou a otestovať si to. A to je super výhoda, že keď už sa pozerám na dáta, spracovávam ich, robím nejaké rozhodnutie na základe toho, tak si to rozhodnutie viem veľmi pekne aj vyhodnotiť. Pretože tie kampane sú merané, merateľné, využívajú sa na to technológie, čiže ten prínos sa dá veľmi rýchlo odhaliť. Kde by som mal teda tie dáta zbierať a hľadať podľa teba, keď začínam s tým, hej, že to má sa pozrieť svoje databázy v e-shope, alebo skôr možno použiť na to nejaký nástroj tretej strany? Možno skúsme uvieť nejaké konkrétne príklady, hej, že aké vôbec nástroje by si na to možno použil. Ak chcem automatizovať, tak
nástroj, ktorý je potrebný, je už hlavne na tú automatizáciu komunikácie. Ten zber dát väčšina e-shopov vie si pokryť aj nejakými už internými procesmi. To znamená, že mám e-shop s nejakou platobnou bránou a podobne a mám databázu objednávok, mám transakčné dáta. To je už super štartovací point pre tú spoločnosť, že vie tam odhaliť strašne veľa vecí, ktoré pomôžu v automatizácii komunikácie. Čiže vieme aj bez využitia žiadnej inej technológie na zber dáta začať. Jedne, čo potrebujeme, je technológia, ktorá mi umožní riadiť tú komunikáciu následne. Momentálne je na trhu strašne veľa technológií, kde sa dá začať aj nejakými free technológiami, open source technológiami, až potom už také nejaké turbo technológie, ktoré dokážu poprepájať všetky možné komunikačné výstupy, ktoré si potom môžeme definovať kľudne, ktoré mi dokážu už aj spracovávať tie dáta a tak. Ale ak som step 0 a môžem zobrať objednávky, môžem sa pozrieť, v akom čase môj zákazník nakupuje a poslať mu e-mail vtedy, keď je najnáchylnejší na nákup. Čiže viem, že skupina ľudí mi kupuje vždycky v nedeľu, tak ja mu pošlem v nedeľu ten e-mail. A už toto je taký prvý krok k tej automatizácii. A následne sa to už môže nabalovať a vzniknúť komplexné riešenie. Keď už tie dáta mám, tak ktoré konkrétne kanály možno viem automatizovať alebo v ktorých konkrétnych marketingových kanáloch to viem použiť? Tá automatizácia je to taká dvojsmerný proces. Jeden smer je, že odkiaľ beriem dáta, čo sme si bavili, že transakčné dáta, webové dáta o správaní sa, dokonca offline dáta viem použiť, ak mám nejaké CRM systémy, ktoré mi to zaznamenajú. A potom v tej technológii sú spracované a riadia komunikáciu. Momentálne nevidíme nejaké obmedzenie v riadení akejkoľvek digitálnej komunikácie. To znamená, že viem riadiť direct komunikáciu, e-mailová komunikácia, SMS komunikácia, viem riadiť dokonca dynamické zobrazovanie na stránke, či už prostredníctvom nejakých banerov, ktoré mi prídu na stránku v momente, kedy uznám za vhodné, alebo aj menenie celého obsahu webovej stránky. Následne viem manažovať a riadiť PPC kampane, kampane na sociálnych sieťach alebo v Google platforme a podobne. Ďalej viem aplikáciu, ako môj e-shop disponuje aplikáciou, ovplyvňovať, či viem nastaviť nejaký messaging, in-app messages, viem nastaviť push notifikácie, ktoré sa vykonajú na základe nejakej interakcie môjho návštevníka, zákazníka. A potom ten taký next step ešte je riadenie aj offline-ovej zákazníckej skúsenosti. To znamená, že ak ja identifikujem nejaký spúšťač pre moju kampaň, ktorá sa má udiať prostredníctvom callcentristickej aktivity, tak viem systémovo poslať dotaz na callcentrum, zavolajte tomuto človeku, lebo som vyhodnotil, že je pre mňa super hot lead a kúpi si váš produkt tento pondelok napríklad. Super. Možno keby si sme uviedli nejaké príklady aj ideálne z toho e-commerce, ak máš, a prípadne aj nejaké z iných segmentov. Kto podľa teba to tak akože robí na tom našom trhu alebo v tomto regióne dobre a možno by sme sa vedeli trošku tak viacej predstaviť tie konkrétne use casey, ako to vôbec používať v praxi. Z našej skúsenosti možno také príklady úspešných kampaní, ktoré sme realizovali spolu s našimi klientami pre spoločnosť Asbis, ktorá sa zaoberá predajom hardvéru, softvéru, hlavne v oblasti B2B. Majú fakt obrovské portfólio produktov, ktoré je náročné na spracovanie a vyhodnocovanie. A pre nich sme sa zamerali hlavne na zlepšenie zákazníckej skúsenosti s cieľom boostnúť ten biznis. Realizovali sme tam z takých konkrétnych aktivít, napríklad kampaň, pri ktorej sme sa snažili identifikovať, že človek sa stráca na stránke. Podľa skúmania toho správania real-timeovo sme dokázali komunikačným automatizovaným výstupom navigovať človeka a odhaliť, že človek má problém s registráciou a podobne. Pri takejto forme kampane sme dosiahli 63% zvýšenie konverzného pomeru vo ciele registrovania užívateľov. Ďalšia veľmi zaujímavá kampaň bola tiež taká fokusovaná na zlepšenie zákazníckej skúsenosti. Identifikovali sme na stránke človeka, ktorému chýbalo iba pár eur do toho v objednávke, aby mal zadarmo dopravu. Takémuto človeku sme personalizovali web, dynamickým obsahom sme mu dali info o tom, že si môže kúpiť nejaký malý doplnkový produkt, ktorý mu veľmi fituje k tomu, čo si kupuje, a upozornili sme ho za to, že bude mať vtedy zadarmo dopravu.
A takéto riešenie nám zdvihlo u oslovených ľudí ten rate, že si pridali ďalší produkt do košíka o 4%, čo bolo také, to sme aj chceli dosiahnuť, ale zároveň nám vstúpol aj ten nákupný pomer. A to znamená, že tí ľudia mali lepšiu zákaznícku skúsenosť vďaka tomu, že mali personalizovaný obsah, že im bol odporúčané niečo a bol im vlastne ten e-shop dal takú pomocnú ruku tomu zákazníkovi. Čiže to sa prejavilo aj potom v nákupe. A možno, akože mimo týchto príkladov, tak hlavne tá personalizácia je niečo, čo je veľmi žiadané zo strany zákazníkov, našich zákazníkov. Či už na globálnom trhu alebo na našom trhu, tak sú to čísla, kde až 71% zákazníkov tvrdí, že privíta personalizovaný obsah, alebo až 91% zákazníkov je viac ochotných nakupovať u značiek, ktoré práve personalizovane komunikujú a radia tým zákazníkom. Mhm. Rozumiem. A teda, ak tomu rozumiem správne, tak výsledkom celého toho snaženia by malo byť teda zvýšenie v podstate ziskovosti firmy, áno, a teda vplyvom frekvencie, zvýšenie frekvencie nákupov, hodnoty objednávky, miery konverzie. Hej, A teda vo finále tieto metriky by to malo byť spôsob zlepšenie. Asi každý marketer chce boostnúť svoj biznis, že je to taký ultimátny cieľ, hlavne v tom e-commerce. A to zvýšenie nákupu sa môže udiať ad jedna zlepšenie navigáciou na stránke, odporúčaním správnym toho, čo si kúpiť. Čiže samotná tá konverzia môže byť lepšia, frekvencia nákupov, čiže budujem si vzťah s tou značkou, lebo sa o mňa fajn stará, ten nákup je jednoduchý, je mi odporúčané to, čo mi má byť odporúčané, čiže ten vzťah a tá ochota ďalšieho nákupu je vyššia. Ale potom ten zisk sa dá dosiahnuť aj šetrením marketingových nákladov určite. Tá automatizácia procesov a komunikácie ad jedna odľahčí nás a naše ľudské zdroje, že to riešenie, ktoré raz je implementované, už dlhodobo bez zásahu funguje. Ad dva nám pomôže prerozdeliť náklady na nejaký nákup v oblasti marketingu, či už mediálneho priestoru a podobne. Čiže keď ja viem identifikovať, ktorý kanál je pre môjho zákazníka najrelevantnejší, viem investovať práve do tohto kanálu marketingové náklady a tým pádom viem ušetriť. Potom nemusím asi spomínať, že adresnosť toho posolstva je o mnoho lepšia. Lebo komunikujem na základe toho, že poznám potrebu môjho zákazníka a viem, čo mu chcem odkomunikovať. A adresnejšie posolstvo zvyšuje interakciu toho človeka s mojou kampaňou a komunikáciou a viac vplýva na jeho nákupné rozhodovanie. Ešte možno tak veľmi stručne, keby si mohla taký priebeh tej spolupráce, keď máte s klientami s rozmením spolupráce, tak od toho bodu A, kedy začnete komunikovať až po ten reálnu kampaň, ktorá už beží, tak asi ako to je časom možno náročné a čo všetko sa musí udiať medzi tým? Možno otázka na ten náš business model alebo celkovo? Celkovo vo vašom prípade, keď máte projekty s klientami, dajme tomu v tom e-commerce, že ako to je časovo možno celé náročné rozbehať, tak to vôbec, ja viem, že to závisí od toho, čo všetko chceme robiť, ale tak ako priemerne, že čo tam všetko vlastne deje, aké kroky a koľko to trvá celé. Krok nula je pochopenie, čo chce klient. Častokrát sa mu snažíme pomôcť aj nájsť tú cestu, že odhaliť, aké príležitosti v tom jeho biznise sú, posúdiť aktuálny ten jeho stav, že ako vyzerá jeho e-shop, aké systémy používa, na čo sa vieme napojiť. Veľakrát sa dostaneme do situácie, kedy vieme využiť technológie, ktoré už má, len ich naplno nevyužíva. A keď už máme za sebou toto kolo, ktoré je také viac komunikačné a dopytovanie, tak väčšinou pristupujeme k tomu, že začneme zbierať dáta o online správaní. A začneme analyzovať dáta, ktorá už má historicky nazbierané práve tie transakčné veci a podobne. A prepájame to. Takýto zber od momentu, kedy vyberieme technológiu a nasadíme, nechávame si na to minimálne mesiac, aby sme mali dostatočný objem dát, aby aj tie závery boli relevantné. Lebo čím viac dát, tým relevantnejšie sú aj výstupy rôznych modelov a aj tá báza pre automatizovanie procesov sa dá stavať na dáta. Čiže minimálne mesiac odporúčam. Samozrejme, závisí to od návštevnosti e-shopu, od počtu objednávok. Ale myslím si, že po mesiaci sa už dá prichádzať s prvými nejakými biznis návrhami na tvorbu kampaní. A ak aj e-shop má menej klientov alebo menej dát, tak vie začať pomaly. Vie sa pozerať na to, čo nazbieral a skúšať.
A už aj to, že pustím nejakú kampaň, mi dáva nové a nové dáta, ktoré viem spracovávať. Dá sa povedať nejaký minimálny počet objednávok, od ktorého to vôbec celé, ako začne ten model fungovať, že dáva proste nejaké zmysluplné výsledky a či to musia byť stovky tisícky mesačne tých objednávok v tom e-shope? To je komplikované zodpovedať, pretože máme klientov, ktorí majú nízky počet objednávok, ale jedna ich objednávka je za veľmi vysokú hodnotu a vzniká u nich potreba prioritizovať leady, lebo tie leady spracovávajú náročným spôsobom na marketingové náklady. To znamená, že ak by som predávala online nejaké medicínske stroje napríklad a jeden ten môj predaj mi priniesie strašne veľa zisku a ja v sales procese som ochotná do neho investovať strašne veľa, tak potrebujem vedieť, koho prioritizovať. Čiže nedá sa to úplne napasovať na počet zákazníkov. My radi hovoríme, že vtedy, keď ja nedokážem poznať svojho zákazníka osobne, vtedy mi dáva zmysel sa pozerať na to cez data. A v tom digitálnom prostredí je to veľmi ťažké poznať ho osobne, ale keď ja som schopná si s ním písať mailovú komunikáciu a prečítať si, čo mi napíše a poprať mu v nedeľu pekný deň, tak vtedy OK. Ale ako náhle už cítim, že mi uchádzajú zákazníci práve kvôli tomu, že nemajú starostlivosť, tak vtedy dáva zmysel sa na to začať pozerať automatizovane. Dobre, Zuzka, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, že sa nám trošku ozrejmila z takéhoto biznisového konzultačného hľadiska. A ďakujem aj vám, že ste nás sledovali. A ak máte skúsenosť s automatizáciou marketingu, kľudne nám nechajte nejaké komentáre alebo otázky pod videom, budeme sa tešiť. Majte sa pekne a pekný deň.